kde slnko svieti jasné. Je miesto, kde sny sa dajú vziať. Tam hojaríme broskyne s vášňou. Nech čas pomaly krája náš čas. S cukrom jemne točíme lyžicou. Nech skaramelizované počkajú. Polejeme limetkou v pohári a svit bude mať úsmev náš po boku. Flambujeme tie sny, čo máme. V prírode to chutí najlepšie. Broskyna na jazyku tancuje a biela čokoláda roztápa. Vďaka slnku chuť sa rodí. Všetko je práve tam, kde má byť. Keď oheň svietí v noci na strome, sme šťastní v tejto chvíli čarovnej. Chcem viac takýchto dní mať rád. Priatelia, Kde pečeň je sladká a zlatá. flambované Kde sa vyplní broskinky. Zažívame čaro pod hviezdami. To je výborné. S papuškami.